Ahoj, poď sa so mnou pozrieť na to, ako najrýchlejšie a najjednoduchšie vyčistiť špinavú reťaz. Budeme k tomu potrebovať práčku reťazy, čistič na reťaze a na záver aj nové mazivo. Dnes použijeme prípravky od výrobcu Rex. Pri použití práčky reťaze riedime čistiaci prostriedok v pomere 1:2 s vodou. Najväčšie nečistoty očistíme handričkou. Následne použijeme práčku s prípravkom na čistenie. Reťaz následovne opäť utrieme handričkou. A necháme preschnúť. Keď máme reťaz suchú, aplikujeme nové mazanie, v našom prípade Rex Black Diamond. Aplikujeme kvapku na každý dielik individuálne. Pričom pomôžeme siaknutí rozotretím jedným prstom. Keď máme dokončený celý jeden proces, celé reťaze, podľa pokynov výrobcu aplikujeme znova po jednej kvapke na každý článok. Utrieme prebytočné mazivo. Takto čistú a namazanú reťaz máme pripravenú na jazdu. Mazanie Rex Black Diamond je určené do všetkých poveternostných podmienok, pričom výrobca pri správnej aplikácii uvádza možnosť na jazdu až cez 1000 km. Poďme to vyskúšať. Video vzniklo vďaka podpore spoločnosti Davorin.